Ahojte. Vítam vás pri najnovšom videu. Už dlhšie ma zaujímali dôvody meškania vlakov na Slovensku a rozhodol som sa ich zmapovať. V dnešnom videu uvidíte súhrn meškaní vlakov nad 30 minút od pondelka do nedele. Upozorňujem, že zoznam nemusí byť plný a niektoré skutočnosti sa mohli počas dňa meniť. Údaje boli zbierané osobne. V pondelok bolo dokopy až 89 udalostí, z toho 2 prerušenia dopravy. Jedno bolo v Tatrách, dôvod som nezistil, ale bolo odrieknutých 7 vlakov medzi 16. až 19. hodinou bola náhradná autobusová doprava. Druhé tiež na východe Slovenska pri Markušovciach. Výrazne meškali 3 vlaky od 60 až po 177 minút. Tu Express 607 zrazil osobu neoprávnene sa pohybujúcu v koľajisku. Zopár ďalších vlakov tu meškalo nad 20 minút. Ďalej sme mali 4 meškania kvôli poruche rušňa, 18 čakaní na voľnú koľaj, 10 čakaní na prípoj, 10 čakaní prípravy súpravy. 1 krát bola privolaná záchranná služba a 10 krát nebol zaradený reštauračný vozeň. Takže v pondelok bolo odrieknutých 11 vlakov, osobák číslo 7815 meškal najviac 177 minút. 16 vlakov meškalo viac ako 50 minút a až 50 vlakov nad 30 minút z rôznych prevádzkových dôvodov. V útorok bolo dokopy 47 udalostí. 3 vlaky odrieknuté kvôli poruche rušňa medzi Púchovom a Strelenkou. Ďalšie 2 vlaky meškali z dôvodu poruchy rušňa a 1 kvôli poruche vozňa. Mnoho vlakov meškalo z Českej republiky. A osobák v Kostoľanoch nad Hornádom meškal 70 minút pre zásah polície. Meškania vlakov na 50 minút bolo dnes 9. medzi 50 a 30 minút meškalo 26 vlakov. Dnešný rekord drží vlak Eurocity 141 z Prahy 148 minút. V stredu bolo dokopy 37 udalostí. Najkurióznejšie odrieknutie sa stalo na trase Bratislava-Viedeň, kde sa pokazila náhradná autobusová doprava. Boli odrieknuté 2 vlaky po obede. Okolo 18. hodiny došlo k prerušeniu dopravy v Poprade, kde sa pokazilo trakčné vedenie. Prerušenie trvalo hodinu. Nad 50 minút meškalo len 6 vlakov. Potom 18 vlakov meškalo medzi 30 a 50 minút. 2 vlaky mali poruchu rušňa. Vo štvrtok sme mali 2 prerušenia dopravy. V Bratislave Eurocity 278 zrazilo osobu okolo 12. hodiny, vlak aj meškal naviac a to 236 minút. A po obede úsek Holíč k Beli, kde spadol na trať strom. V Holíči boli odrieknuté 4 vlaky. A nedaleko v Skalici boli odrieknuté 4 vlaky kvôli poruche rušňa. Ďalšie 4 vlaky meškali okolo 30 minút ako dôsledok. Mali sme dokopy 4 poruchy rušňov a 1 meškanie kvôli poruche vozňa. Opäť kvôli rekonštrukciám v Českej republike meškalo nad 30 minút 6 vlakov. Takže len 6 vlakov meškalo nad 50 minút. A 21 vlakov medzi 50 až 30 minút. Piatok bol celkom kľudný, len 17 udalostí. Mali sme prerušenie dopravy pri Martine asi na hodinu. Dôvod som nezistil. Mali sme len 2 pokazené lokomotívy. Rekordér bol vlak 680, meškal 70 minút. A to bol jediný vlak nad 50-minútové meškanie. A 15 vlakov meškalo medzi 50 a 30 minút. V sobotu bolo 30 udalostí. Až 5 pokazených rušňov, 1 krát pokazený vozeň. 1 krát bola privolaná záchranná služba pre cestujúceho. Rekordér je osobák 7801 pri Spišskej Novej Vsi, kvôli poruche rušňa 159 minút. V tesnom závese je Express 621, ktorý meškal 157 pre technickú poruchu rušňa. Dokopy meškanie nad 50 minút malo 11 vlakov. Pod 50 minút malo 19 vlakov. V nedeľu do 16. hodiny sa stalo 19 udalostí. Opäť sa pokazil náhradný autobus na trase Horná Štubňa-Prievidza a taktiež na trase Jesenské Lučenec. Osobák 7416 meškal 50 minút pre zásah polície. Viac vlakov meškalo už od hranice so Slovenskom. Žiadna nehoda, žiadny pokazený rušeň. Najväčšie meškanie mal vlak 961 z Ukrajiny, a to 81 minút. 2 vlaky na trase Bratislava-Košice nemali reštauračný vozeň. 7 vlakov meškalo nad 50 minút. Do 50 minút meškalo 10 vlakov. Keď sa na to pozrieme celkovo za týždeň, tak sa nám pokazilo 21 lokomotív, 3 vozne.
2-krát bola privolaná záchranka, 2-krát zásah polície. 40 vlakov meškalo nad 50 minút. A 159 vlakov meškalo v rozmedzí 30 až 50 minút. 6-krát prerušená doprava. Rekordér týždňa je vlak Eurocity 278, ktorý meškal 236 minút. Pod kolesami zahynuli 2 osoby, ktoré sa pohybovali v koľajisku neoprávnene. Ďakujem za zliadnutie videa, ak sa vám páčilo, dajte like. Vidíme sa o týždeň pri novom zhrnutí meškaní vlakov. Dovidenia.